Ahoj, vítam ťa na lekcii jogy. Dnes si ukážeme základné pozície pozdravu slnka. Vedeli ste o tom, že pozdrav slnka by sme mali praktikovať denne toľkokrát, koľko nám je rokov. To už nechám na vašom zvážení. Poďme sa pustiť do toho. Postav sa na predný okraj podložky. Ukotvi si svoje chodidlá, takže stred pety, palce i malíčky zaboríš do podložky. Vnímaj, že váhu rozložíš tak, aby chodidlá boli rovnomerne zaťažené. A pocitovo sa od tých chodidiel, od tej podložky odtláčaj. Sme chceli stúpať smerom hore. Uvedom si svoje chodidlá, uvedom si svoje kolená, nechaj ich jemne pružné. Stúpaj vyššie až k bokom, k panve. Maličko posuň stytkú kosť dopredu a kostrč smerom k zemi. Vnímaj, že panva je v neutrálnej pozícii a tvoje brušné svaly, ten stred, je jemne aktívny. Stúpaj vyššie k hrudníku a pozor, jemne zasuň rebrá tak, aby panva s hrudníkom boli kolmo. Nad sebou. Uvedom si ramená, jemne ich posuň dozadu, dole od uší, uvoľni. Ruky nechaj voľne splynúť pozdĺž tela. Tvoja hlava je v predĺžení chrbtice. Pozor, aby sme sa nevyťahovali za bradou dopredu, naopak maličko si ju zasuň do jamky. A vnímaj nádych, výdych. Pozícia tadásana, hora. Predýchaj, sústreď sa na plynulý nádych, plynulý výdych. A poď s ďalším nádychom, pomaly oblúkom dvíhať ruky hore. Jemný pohľad za spojenými dlaňami. A s výdychom presuň ruky pred hrudník. Stabilizuj pozíciu a opäť vnímaj plynulý nádych, plynulý výdych. S ďalším nádychom, opäť oblúkom rukami hore a s výdychom pomaličky cez pokrčené kolená klesaj svojim trupom smerom k zemi dole. Ukotvi svoje ruky na zemi. Máš pocit, že si v pozícii ovisol alebo ovisla, tak pokrč kolená viac, kľudne si jemne oprí brucho o stehná a opäť ulož ruky smerom na zem. V tejto pozícii v hlbokom predklone uvoľni hlavu a nechaj boky postupne maličko stúpať vyššie. Pocitovo, ako by sme prenášali jemne váhu dopredu za hlavou a na prednú časť chodidel. Hlava úplne visí, kľudne si s ňou zahýb, maličko, z jednej strany na druhú. Tak, aby sme ozaj uvoľnili úplne svoj krk a hlavu smerom k zemi. Vnímaj, že sú uvoľnené ramena a celý trup postupne prepadáva, klesá. Vnímaj, že máš uvoľnenú svoju tvár, uvoľni úplne všetok výraz na tvári, uvoľni si svaly, sánku. Nemusíš sa vôbec nejako tváriť, nikto nás nevidí. Úplne tú tvár uvoľni, toľko, koľko je to možné. Hlboký predklon. Z tejto pozície poďme do rovného predklonu. Ruky zostávajú stále na zemi, ale môžeš ich podvihnúť na špičky prstov a svoj trup zrovnáš od pásu za hlavou dopredu. Aby nám boli tie ruky priďaleko k tej zemi, tak si ich môžeš oprieť o prednú stranu nôh, o
píšťaly pomaličky na dĺžku svojich paží. Zarovnaj pozíciu dopredu. Nádej, výdych. Rovný predklon. Z pozície budeme pokračovať tak, že si dlaň položíme na zem a odkročíme. Jednou pravou nohou, poďme ľavou nohou do pozície dosky. Z pozície dosky pôjdeme do chaturangi. Položíme si na začiatok kolená na zem. Jemne presuneme ťažisko a tú váhu dopredu, pred ruky. Pocitovo sa tie ramená chcú predbiehať s našimi rukami. A paže zostávajú stále u tela. Pokrčíš lakty a hrudník ide jemne nad zem. Chrbát zrovnaný. S nádychom z tejto pozície prejdi do kobry. Vyťahni sa cez ruky za hlavou hore. Vnímaj, že od pásu krásne celé telo stúpa hore za hlavou. Ramená sú doširoka, hrudník otvorený. Pozícia kobry. S ďalším nádychom prejdi cez mačku do pozície psa hlavou dole. Zabor svoje prsty na nohách do podložky a odtláčaj sa od svojich rúk jemne dozadu. Podvihni kolena a vyťahni boky čo najvyššie. Pozícia psa hlavou dole. Adomukha Svanasana. Aktivuj dlane, odtlačaj sa od nich, ako by sme chceli čo najviac ísť s rovným chrbátom do výšky za tými bokami. Zároveň naše nohy smerujú petami smerom k zemi. Takže si uvedomíš aktívne dlane. Vnútorná tá strana rúk sa pozerá na seba, ako by sme jemne tie ketné jamky vytáčali von. Uvedom si ramená, daj ich doširoka a jemne pod pažie tlač smerom k podložke. Tak aby sme otvorili tú oblasť ramien a trapéz. Lopatky doširoka v pozícii, chrbát zrovnaný. A hlava je v predložení chrbtice. Uvedom si centrum tela a jemne, ako by sme vcucli pupok dovnútra. V tejto pozícii je to brucho zoštíhlené. Dávame viac priestor hrudnému dychu. Uvedom si kostrč, ako by sme ju ťahali k tým nohám dozadu. Že smerom k zemi. Vnímaj svoje nohy a chodidlá sú tak, že maličková hrana je zrovnaná s podložkou. Keď si pozrieš na svoje chodidlá, nie sú vytočené špičky ani von, ani dovnútra. Sú krásne zrovnané. Nádych, výdych. Poďme uzatvoriť zostavu, takže sa vrátime naspäť, čiže pravá, ľavá noha, dlhý krok až k našim rukám. Poď dlhým krokom, jedna, druhá, do rovného predklonu. A s výdychom, hlboký predklon, opäť kľudne pokrčím kolena, vyves sa v tej pozícii. A opäť cez pokrčené kolena a cez gulatý chrbát, pomaličky s nádychom, oblúkom rukami. Vystúpaj do pozície hory. A s výdychom ruky pred hrudník. Poďme opäť nádych. A výdych hlboký predklon. Nádych rovný predklon. A výdych ľava, pravá a poď do chaturangi. Páže u tela. Nádych kobra. A výdych bez hlavou dole. Opäť chvíľku predýchaj pozíciu.
A ďalší nádych nás bude vracať do pozície. Stojí, takže ľavá pravá noha do rovného predklonu. Výdych, hlboký predklon. Pomaličky pokrč kolená, chraň svoje bedrá a nádych ťa krásne vyťahuje do pozície hory. Pôjdeme ešte raz spoločne v rytme dýchu. Poď nádych. Vyťahuj ruky hore. A výdych. Hlboký predklon. Nádych. A zrovnaj do rovného predklonu. Pri výdychu. Ruky do podložky. Pravá, ľavá dozadu. Polož kolená a jemne nad podložku cez chaturangu. S nádychom do kobry. S výdychom. Bez hlavou dole. A nádych už nás vrátí. Pravá, ľavá. Dlhý krok, rovný predklon. A výdych, hlboký predklon. Pomaly cez gulatý chrbát. A výdych. Poď ešte od ľavej nohy. Nádych. A výdych do hlbokého predklonu. Vyves krásne telo, pozri na kolena, nádych, pozri jemne pred seba do zemi, rovný predklon, odlož ruky ľavá, pravá, poď cez kolena, výdych, chaturanga, nádych, vyťahni sa cez kobru, chaturangasana a výdych, bez hlavou dole, nádych, ľavá a pravá noha dopredu, do rovného predklonu, výdych, hlboký predklon. Opäť pomaličky cez guhlatý chrbát. Vstúpam do pozície hory a uzatváram zastavu pozdrav slnka. Teším sa, že sme dnes mohli praktikovať spoločne zastavu pozdrav slnka. Ja sa budem tešiť opäť na budúce. Namaste.